Ahoj a vítajte pri tomto videu. Volám sa Wesley a som veľmi nadšený, pretože si pripravený posunúť svoj život na vyššiu úroveň. Či už sa chcete dozvedieť o online príjmoch v roku 2026 alebo jednoducho začať obchodovať, určite si pozrite toto krátke video, pretože vám ukážem, ako môžete začať úplne zadarmo. Za posledných 6 rokov som mohol cestovať po svete, generovať milióny dolárov príjmov a pomôcť stovkám ľudí vytvoriť si buď čiastočný alebo plný príjem priamo z ich telefónu. Ale počas tejto cesty vo finančnom sektore sme videli vzostupy aj pády tohto odvetvia. Realita je taká, že sa v škole neučíte o obchodovaní alebo online príjmoch. A keď ľudia chcú začať, často čelia mesačnému predplatnému blízkemu $200 mesačne, vysoké vstupné viac ako $1000 alebo množstvo skrytých nákladov. A práve preto sme sa rozhodli spustiť Limitless, aby sme ovplyvnili ľudí po celom svete. Chceli sme vytvoriť platformu, ktorá je úplne zadarmo, bez predplatného, bez skrytých poplatkov a bez zbytočných nákladov. A ukážem vám presne, ako sme to umožnili. Každý jednotlivec sa môže pripojiť k platforme Limitless jednoducho vytvorením brokerského účtu u jedného z našich dôveryhodných brokerských partnerov. A vďaka týmto silným partnerstvám vám môžeme ponúknuť celú platformu úplne zadarmo. To znamená, že získate prístup k komplexnému ekosystému, kde sa môžete dozvedieť viac o finančné trhy prostredníctvom akadémií a živých relácií. Kopírujte a vkladajte obchody od odborných obchodníkov. Používajte pokročilé skenery alebo automatizačné nástroje pre tých, ktorí majú málo času. A potenciálne začnite budovať príjem priamo z telefónu už v prvých pár rokoch dní. Teraz vám dám rýchly náhľad dovnútra. Nezáleží na tom, či ste úplný začiatočník, niekto s nejakými skúsenosťami alebo už pokročili. Naozaj máme niečo pre každého. Poskytujeme kompletnú akadémiu, kde sa môžete naučiť základy obchodovania, rôzne forex stratégie a sledovať krok za krokom návody, aby bol proces čo najhladší a najjednoduchší. Všetko je navrhnuté tak, aby bolo učenie jednoduché a štrukturované. Ale nekončí to len pri učení. Každý týždeň organizujeme niekoľko živých relácií, kde sa môžete učiť od skúsených obchodníkov. V reálnom čase sa pýtajte otázky, rozvíjajte svoje myslenie s úspešnými coachmi a dokonca sa naučte budovať vlastný affiliate business. Ak je to niečo, čo chcete, zaujíma sa o. Ak sa však nechcete naučiť celý súbor obchodných zručností, naše kopírovacie signály sú tu pre vás. Spolupracujeme s profesionálnymi obchodníkmi, ktorí zdieľajú svoje obchody v našich súkromných skupinových chatoch. Keď príjmu výmenu, pošlú ju ako textovú správu našej komunite a vy stačí jednoducho skopírovať a vložiť. To je všetko. Takže keď vyhrajú oni, vyhrávate aj vy. Jednoducho využívate skúsenosti niekoho, kto už je zručný, namiesto toho, aby ste strávili mesiace alebo niekedy aj roky úplným zvládnutím tejto zručnosti obchodovania sami. Ak uprednostňujete vlastnú analýzu, poskytujeme aj viacero skenerov, ktoré vám pomôžu analyzovať trhy, identifikovať príležitosti a zjednodušiť rozhodovanie. Aj keď ste nováčik, tieto nástroje výrazne uľahčujú pochopenie obchodovania. A ak na to ani nemáte čas, ponúkame aj automatizované a poloautomatizované nástroje. To znamená, že môžete jednoducho prejsť obchodom, zatiaľ čo naši obchodníci spravujú pozície za vás, alebo sa pripojiť k našim systémom s nízkym, stredným alebo vysokým rizikom a jednoducho nastaviť a zabudnúť. Jednoducho ho nastavíte a necháte bežať, pričom si stále zachováte plnú kontrolu nad svojim obchodným účtom. Tiež sme sa postarali o to, aby ste boli plne podporovaní. V rámci platformy nájdete krok za krokom návody na doslova všetko, AI coacha, ktorý odpovie na vaše otázky a skutočnú ľudskú podporu, keď potrebujete pomoc. Ale sme oveľa viac než len vzdelávacia platforma v obchodovaní. Dokonca máme príležitosti preskúmať trhy s nehnuteľnosťami za zlomok price, sekcia fitness, ktorá vám pomôže zlepšiť vaše zdravie a cestovná platforma, kde môžete ušetriť až 30 až 60% na luxusných cenách zážitky ako hotely, lety, plavby a ďalšie. Viem, že to všetko už znie extrémne silne, ale dovoľte mi ešte raz pripomenúť, že platforma Limitless je úplne zadarmo. $0 navždy. Jediné, čo jednoducho musíte urobiť, je vytvoriť si vlastný obchodný účet u jedného z našich partnerských maklérov a financovať ho vlastným kapitálom. Väčšina ľudí začína s približne $1000, ale vy už môžete začať už s $250 na vašom obchodnom účte. A čo je veľmi dôležité, opäť, vždy ste jediný, kto má prístup k svojim peniazom. Okrem všetkého, čo som vám práve ukázal, vám chceme vyjadriť našu vďačnosť za spoluprácu s nami vo svete Limitless a preto zdvojnásobujeme váš prvý vklad.
Čo to znamená? Napríklad, ak vložíte $250 na svoj obchodný účet, dostanete $500 na obchodovanie. Ak vložíte $500 na svoj obchodný účet, získate $1000 na obchodovanie. Alebo ak vložíte $1000 na svoj obchodný účet, dostanete dokonca $2000 na obchodovanie, čím získate viac kapitálu od začiatku. A pre tých z vás, ktorí chcú ísť ešte ďalej, ponúkame aj niečo veľmi jedinečné s našimi 10x obchodnými účtami. To vám umožní znásobiť svoj obchodný kapitál až 10-násobne. Napríklad, ak vložíte $1000, môžete obchodovať s $10,000. Ak vložíte $2000, môžete obchodovať s $20,000 a ponecháte si 100% zisku generovaného na tomto účte. Je to veľmi silná príležitosť, ale prináša aj určité zodpovednosti. Jediné pravidlo je, že nemôžete prísť o viac, než je vaša počiatočná záloha. Takže v tomto príklade, ak váš účet klesne pod pôvodných 1000, stratíte prístup k svojmu 10x účtu. Preto sa účty 10x odporúčajú ľuďom so skúsenosťami alebo tým, ktorí rozumejú základnému manažmentu rizik. Ak sa to používa správne, môže to výrazne zvýšiť váš potenciál, ale vždy by sa k tomu malo pristupovať s disciplínou. Poďme sa teda trochu viac porozprávať o našom systéme odmeňovania. Každý mesiac sa môžete zúčastniť súťaží, vyhrať peňažné ceny, balíčky Limitless, produkty Apple a mnoho ďalšieho. A ak chcete, môžete si dokonca privyrobiť jednoducho tým, že sa podelíte o našu úplne bezplatnú platformu so svetom. V tomto bode sme vytvorili niečo, čo je neuveriteľne ťažké prekonať. Obrovské množstvo hodnoty, plný prístup k platforme, nulové náklady, zvýšený kapitál, skutočné nástroje a reálne príležitosti. Takže ak ste pripravení začať obchodovať, ak ste pripravení posunúť svoj život na vyššiu úroveň a ak chcete začať zarábať z telefónu, potom sa vráť k osobe, ktorá ti toto video ukázala. A potom sa už neviem dočkať, kedy ťa uvidím vo svete Limitless, kde priemer končí a začína tvoja ďalšia úroveň.